Čau ľudia boží, tak dneska som na jednej túre, kde ideme do Sacred Valley a zastavili sme sa v meste Chincheru ako prvá zastávka. Jednej takej tradičnej textilérii. Tak len, že jak to tu vyzerá, jak to tu vyzerá. Majú tu všelijaké rôzne tieto svetre a proste deky z alpaky a z takých ďalších vecí. A slečna nám aj ukazovala prednášku, akože vlastne jak to zafarbujú všetky tie veci. A používajú všetko ako na to prírodné farbivá z rastlín, alebo používajú na to aj prírodné farbivá zo zvierat. Celkom bolo zaujímavé, že jak získava ako červenú farbu, tak tu ukážem. Tuto používajú tieto veci na zafarbovanie ako textíly a používajú všetko ako prírodné veci. Aj nám ukazovala, ako sa vyrába mydlo, akože prírodné mydlo z takého koreňa, ktorý vlastne rozdrtila, zmiešala s vodou a získala niečo ako prírodné mydlo. No a používajú rôzne takéto byliny na zafarbovanie ako stále. A na červenú farbu, to bolo celkom brutálne, používajú toto nejakého parazita, čo je toto biele. A normálne ho rozmačkla a úplne to bolo červené, ako krv. A jak keby touto krvou potom zafarbili, aj si malovali si pery, alebo aj proste zafarbili oblečenie. Takže to bolo zaujímavé. Tak ľudia, nachádzam sa na ďalšom archeologickom nálezisku, ktoré sa volá Chinchero. Je to v meste, ktoré má podobný názov. A zase je to ako podobné v tom, že sú tu takéto nízke kamenné ako blúky, steny a na tom sú postavené potom kresťanské proste španielské halúze. A čo je zaujímavé, čo som sa teraz dozvedel, že tieto okná, čo tu sú, je ich tu asi 14 alebo 15, tak v nich boli kedysi indské múmie. Ale po príchode Španielov a kresťanov boli tieto múmie odstránené. A Inkovia tieto múmie mali vo veľké úcte a robili rôzne rituály a uctievali ich a tak ďalej. Že indské zbudované steny. Vzadu je hora. Takže ľudia, to tu bol palác Tupac Inka Yupanquiho, ktorý bol jeden ako z najslávnejších Inkov, ktorý tiež cestoval do Polynézie a objavoval veľa ostrovov. Potom sa sem vrátil a bol ako veľkým kráľom. Čo bolo zaujímavé, že vraj mal 300 žien a v momente, keď sa vyhlási svojho nasledovníka, tak niektoré jeho ženy žiarlili, že ich syn nebude nasledovníkom, ale že len ako jednej konkrétnej ženy, tak jedna z tých jeho 300 žien ho otrávila. Tak, ľudia boží, prišli sme do vykopávky alebo náleziska, ktoré sa volá Morai. A bolo to vlastne laboratórium Inkov zo starých časov. Sú tu 4 takéto terasy, alebo terasové komplexy. Ten je najväčší, ten druhý je maličký, potom za stromami je tretí a štvrtý je tiež schovaný. A vlastne funkcia tohoto bola, kedysi si ľudia mysleli, že to bolo nejaké miesto, kde pristávalo UFO, alebo proste, kde bolo amfiteátrum, ale nič z toho nie je pravda. A neskôr sa zistilo, že to bolo laboratórium, kde Inkovia testovali rôzne druhy plodín. A to hlavne zemiaky, ktoré väčšinou sadili vyššie, kinov, ktorí sadili v strede, koku a kukuricu. A testovali rôzne druhy, ktorý z nich je proste najlepší, najplodnejší a tak ďalej. A boli schopní vyšľachtiť viac než 4000 druhov zemiakov, ktoré sa dneska postupne strácajú, pretože niektoré tie divoké odrody sú strašne maličké a ťažko sa šúpú. Strašne moc druhov kukurice a veľa druhov kinoji a tak ďalej. A vlastne robili to tak, že na jednotlivé tie terasy priviezli zem z rôznych častí krajiny. Niektorú zem priviezli z džungle, niektorá je z hôr, niektorá je proste z nížin a tak ďalej. A potom pestovali, skúšali rôzne odrody dať alebo tú istú odrodu do rôznej zeme, alebo iné odrody do tej istej zeme a proste testovali, čo je ako najlepšie a najfunkčnejšie. Takže toto je miesto Morai. Tak ľudia, nachádzam sa v solnom dole, ktorý sa volá Maraz. A je to celkom ako zaujímavý príbeh, ako sa to ako ocitlo tu. Inak nachádza sa tu takýchto 3700 maličkých políčok
ktoré sú naplnené solnou vodou. A tá solná voda vlastne vyteká z hory. Je nejakých 65% koncentrácia slanej vody a tá naplňuje tieto maličké akože jazierka. A z jedného jazierka sú schopní vyťažiť 250 kg soli za mesiac. Inak tá sol sa tu ukladá ako po častiach, takže vlastne sú tam nejaké usadeniny a sú rôzne vlastne typy soli, ktoré sa tam potom sú ľudia z toho schopní vyťažiť. Na spodu je nejaká čierna sol medicínska, potom je ružová sol a úplne na vrchu je biela sol. Inak celé toto ako územie, alebo celá táto solná baňa je vlastnená ako komunitne, je vlastnená rodinami, ktoré tu žijú a potom je to predávané z generácie na generáciu. A jediná možnosť ako získať takéto solné políčko alebo solné jazierko je, že sa pár vezme a proste uzavrie proste manželský zväzok. Inak tiež je vlastne otázka, ako je možné, že sa sol ocitla v Andách. A sol vlastne sa nachádza i v Argentíne, i v Chile, i v Peru. A jak je to možné? A možné je to preto, pretože kedysi strašne dávno tu bolo more a toto more tu zanechalo proste slanosť. No a ľudia to našli po nejakých XYZ tisíc rokoch a zistili, že tu tá sol je a začali ju ťažiť. Inak túto sol sú schopní ťažiť jedine akože v peruánskej zime, čo je vlastne suchá sezóna. Nie sú to schopní robiť teraz, kedy vlastne končí ako leto, alebo proste daždivá sezóna. Pretože ako vidíte, tie jazierka sú ako plné, sú hnedé a ako hodne prší, tak to proste ako zakaluje a nie sú to schopní ťažiť. Takže jedine až bude sucho. Takže zatiaľ tak, Maras, solný dol. Tak ľudia, toto miesto sa nazýva Ollantaytambo, čo je vlastne akože Tambo je niečo ako malé mesto. A bolo to sídlo jedného bojovníka, veľmi slávneho, z rôznych budov, ktoré tu boli, niektoré sú časti zrekonstruované. A napríklad tam diaľka na tej hore vidno budovy, ktoré sú ešte zo starej ako Ínskej a preínskej ríše, že pred Inkami to boli ešte iné kultúry. A tam vzadu boli sklady. Človeka by napadlo, prečo by mal niekto sklad tak strašne vysoko na hore, nie? Že to je ťažké nosiť, ne? Pretože tam vraj bolo ako chladnejšie počasie, tak sa to dlhšie uchovalo. A vlastne celé, aj to môžete vidieť na fotkách, je takýto komplex terás, ktoré boli akože ceremoniálne, kde rastli kvety a boli tam kolibrity. Potom predtým dole rekonštruované budovy, tam boli domy obyvateľné. Bolo to takto keby v časti vrokli, zatvorené. A potom tieto terasy pokračujú až sem. My sme vyliezli, ja neviem, 50 metrov proste hore. A tuto v pozadí sa týči proste obrovská hora, ktorá to ako z tejto strany zahaluje. No a čo ešte celkom fascinujúce sú tieto obrovské šifre za mnou, ktoré majú niekoľko tón a sú fakt ako proste bloku dovezené od inakadiaľ a sú vlastne dovezené z tejto obrovskej hory za mnou. A tie teórie, ak sa sem dostali, sú rôzne. Niekto hovorí, že mimozemšťania, niekto hovorí, že obry. A vraj ako tu objavili, ako tam na boku hory rampu, podľa ktorej to dovezli, no ale kto vie, jak to je. Ešte zaujímavé na tých šutroch, tak sú tam ako pozostatky, neviem, či to úplne vidno, pozostatky toho, čo tam bolo ako v minulosti. A tam sú také ako výbežky, tam boli tri pumy. Vedľa toho boli tri také tie ínske vzory, tri ínske kríže. Potom tam boli zase jaguári a zase kríže. No a keď prišli kresťania, tak oni ich vlastne zničili ako pozostatky tých rytín ínskej kultúry. Tak ľudia, posledné miesto, ktoré navštevujeme, je Pisak, ktoré je pomenované podľa Pisaka, čo je vlastne taký pávovitý vták, takže je to pomenované podľa vtáka. A je to v podstate takéto rozťahlé údolíčko, okolo ktorého sú rôzne chrámy a terasy. A vlastne nad tými terasami, tam to úplne nevidno, ale tuto za mnou, boli proste také budovy, ktoré boli ešte pred Inkami, také maličké ako dediny. A potom druhá je tam. A potom tieto terasy neskôr postavili Inkovia.
Táto zastávka sa mi páči asi zo všetky najviac, je to taký kľud väčší a je to také ako energetickejšie. Inak potom v niektorých tých stenách boli vraj pochovaní ľudia, bolo tam proste ako hrobisko, cintorín a na týchto terasách sa zase pestovalo. Takže ideme sa ešte pozrieť ďalej. Tak ľudia, dozvedel som sa ešte ďalšie zaujímavé informácie, niektoré doplním a niektoré ako upravím. Tie hrobky v skalách, tak to je tam toto za mnou, kde vlastne ešte praínske civilizácie pochovávali ľudí. A potom som sa dozvedel ako informáciu vlastne o celých tých kultúrach, ktoré tu kedysi žili v Andách a v tejto časti sveta. Tak ja som sa tiež dosť dlho ako študoval alebo pozeral videá a čítal o inskej kultúre, ale v podstate Inkovia prifičali, alebo ich ríša začala v roku 1280. Ich ríša trvala nejakých pár sto rokov a potom až prišiel dôležitý Inka Pachakutek, tak ten zmenil všetko a za 100 rokov boli schopní dobiť v podstate od Chile až po Kolumbiu, v podstate skoro celé Andy. A za 100 rokov rozšili svoju ríšu, než prišli Španieli. No ale vlastne, čo sa dialo predtým, tak nejaký ten život podľa nejakej oficiálnej histórie tu začal už 5000 rokov pred Kristom. Takže tu bolo obrovská dlhá doba, keď tu boli rôzne ďalšie kultúry. Prvá kultúra datovaná je Karál, potom bola kultúra ako Paracas, a potom boli ešte ďalšie rôzne kultúry, niektoré tie mená som už zabudol, ktoré tu proste dlho boli, žili a boli to skôr ako menšie kmeňové kultúry a až neskôr potom ako Inkovia to takzvané ako nejak bojom ako zjednotili. Takže tak. Inak za mnou tuto sú ešte lamy, alpaky, tak vidíte to. A tuto dole mali nejaké vodné fontány, tak sa ešte na to pôjdem pozrieť a celkovo toto miesto je fakt zaujímavé. Ja teraz stojím na nejakom starom ceremoniálnom mieste, kde sa asi diali rituály. Boh vie, či tu niečo pálili, niečo uctievali, alebo nejakých bohov a tak ďalej. A inak s takýmito vodnými kanálmi sú ako Inkovia celkom ako známi. Ja dúfam, že ešte až pôjdem na Machu Picchu, tak uvidím viac z toho. Tak oni budovali rôzne ako zložitý systém kanalizácie v horách, zberali dažďovú vodu a to je proste nejaký starý systém fontány, či čoho, vodopádu. Tak ľudia, ešte také malé pozorovanie, že tieto terasy, ktoré vyzerajú z diaľky, že sú akože to preskáčete akože jak schody, tak sú asi takto vysoké, ja neviem koľko, 3 metre. Dobre, takže zatiaľ sa lúči z tejto túry a z Písaku a zás na budúce.